Stalo sa to presne pred 80 rokmi. 14. marca 1939 vznikla Slovenská republika, ktorej vtedy väčšina a dnes takmer nikto nepovie inak ako slovenský štát. Treba byť na prvý štátny útvar samostatného slovenského národa hrdý? Určite nie. Treba však poznať okolnosti, za ktorých vznikol, osobnosti, ktoré zrodil a veci, ktoré napáchal. Najmä dnes, keď je sympatizantov vojnových dejín Slovenska stále viac, a to napriek tomu, že informácie, ktorým veria, nie sú vždy úplne pravdivé. Aby sme pochopili príčiny a faktory, ktoré ovplyvnili vznik slovenského štátu, musíme sa pozrieť na mesiace, ktoré 14. marcu 39 predchádzali. Ide konkrétne o tri významné udalosti európskych dejín, ktoré starému kontinentu naznačovali, čo sa v najbližších rokoch Adolf Hitler so svojím nacistickým Nemeckom pokúsi. Ukazujú jeho obrovskú túžbu pomoci, absenciu rešpektovania medzinárodne vytýčených štátnych hraníc, ale najmä slepú a smrť prinášajúcu snahu o vytvorenie veľkého Nemecka. Všetko začalo pred vznikom slovenského štátu rakúskym Anschlussom. Zjednotenie nemecky hovoriaceho obyvateľstva bolo prvým Hitlerovým krokom k posilneniu základov Tretej ríše. Napriek tomu, že mnoho Rakúšanov pripojenie vítalo, išlo o politický prevrat s vojenskou podporou iniciovaný nacistickým Nemeckom. Svet však nenamietal. Nenamietal ani o pár mesiacov, neskôr, kedy Spojené kráľovstvo, Francúzsko, Nemecko a Taliansko podpísali Mníchovskú dohodu. Dohoda o nás bez nás, ako sa jej často hovorí, spočívala v odstúpení rozsiahlých pohraničných území Československa nacistickému Nemecku. Poslednou udalosťou, ktorá ovplyvnila neskorší vznik slovenského štátu, bola prvá viedenská arbitráž v novembri 38, po ktorej stratilo Slovensko rozsiahle územia v prospech Maďarska. Rok 1938 ukázal, že Adolf Hitler má s Európou aj štátmi svoje vlastné plány, ktoré dosiahne buď politicky, alebo ako sa malo čoskoro ukázať, vojenskou silou. Keď si preto 13. marca 1939 zavolal priamo do Berlína vtedajšieho predsedu Hlinkovej slovenskej ľudovej strany, ktorá bola podobne ako nemecká NSDAP národne socialistickou, všetci očakávali, že sa udeje niečo veľké. Ako je dnes už známe, Hitler dal Tisovi v Berlíne skryté ultimátum. Na rokovaní mu jasne nastolil myšlienku, že je na samotnom Slovensku, či chce žiť svojim vlastným životom alebo životom okupovanej krajiny. Hovoriť ale o tom, že Jozef Tiso nemal na výber a chcel slovenský národ zachrániť, je absurdné. Hlinková slovenská ľudová strana s nacistickým režimom sympatizovala. Mal rovnaké národno-socialistické smerovanie a aj samotný Tiso bol, ako nasledujúce roky ukázali, vášnivým priaznivcom arizácie a antisemitizmu. Mýtus o tom, že ak by nevznikol slovenský štát, žiadne Slovensko by už nikdy neexistovalo, možno vyvrátiť aj pohľadom k našim českým susedom. Tí predsa okupáciu nacistami prežili. Slovenský štát vznikol pár mesiacov pred vypuknutím druhej svetovej vojny a o tom, že išlo o akýsi satelit nacistického Nemecka, svedčí hneď niekoľko faktov. Jedným z hlavných je samotná politická scéna krajiny, ktorú ovládla jediná národno-socialistická strana HSLS. Všetky ostatné politické strany a hnutia boli zakázané alebo dávno zjednotené s Hlinkovcami. Ďalším dôkazom je aj o pár dní po vzniku štátu podpísaná zmluva o ochrannom vzťahu medzi Nemeckou ríšou a slovenským štátom. Tá dala Nemcom do ruky právomoci ochraňovať politickú nezávislosť Slovenska, ako aj integritu jeho územia. Inými slovami, slovenskí štátnici prizvali na naše územie vojska nacistického Nemecka. Vzájomná zmluva okrem iného hovorila aj o podriadení hospodárskych záujmom Slovenska Nemecku. Zmluva o ochrannom pásme z augusta zas poskytla územie Slovenska ako východiskový bod pre neskorší útok nacistov na Poľsko. Faktom ostáva aj to, že po boku Nemcov poľské hranice v septembri 1939 prekračovali 15 minút po začatí útoku aj jednotky slovenského štátu. Rovnako slovenský štát postupoval aj o pár rokov neskôr. Dva dní po útoku Nemcov na sovietsky zväz prekračovali hranice aj prví slovenskí vojaci. Do dvoch týždňov ich v sovietskom zväze bojovalo už 50 000. A ako sa vlastne v slovenskom štáte žilo? Je pravda, že na rozdiel od iných častí západnej a východnej Európy o poznaní lepšie. Počas prvých vojnových rokov väčšina obyvateľov Slovenska žila viac menej bežným životom. Mnohí pracovali v zbrojárenskom priemysle, ktorý bol hlavným pilierom hospodárstva. A áno, skutočne bolo Slovensko, tak ako mnohí radi tvrdia, jedným z ekonomicky najsilnejších štátov Európy. Mohli za to práve zbrojovky a ťažba nerastných surovín, ktoré boli ale už spomínanou zmluvou podriadené Nemecku. V prvých rokoch, keď ešte Nemci dobre a načas platili, budoval slovenský štát kilometre nových ciest a železníc. Časti obyvateľstva sa ale na Slovensku dobre nežilo. O ich osude rozhodlo 7 slov dodaných do ústavy slovenského štátu v máji 1942. Židov možno vysťahovať z územia Slovenskej republiky. Stálo v prvom paragrafe ústavného zákona o vysťahovaní Židov. V máji tak slovenský štát oficiálne povolil deportácie židovského obyvateľstva, napriek tomu, že transporty z nášho územia odchádzali už celé 2 mesiace predtým. Do októbra bolo z nášho územia transportami deportovaných viac ako 58 000 Židov, ktorých hrôzy koncentračných táborov prežilo len niekoľko stoviek. Na Slovensku síce žiadny vyhladzovací tábor nikdy nebol, no namiesto toho existovalo niekoľko koncentračných, kde naše úrady židovské obyvateľstvo sústreďovalo. Nachádzali sa v Seredi, v Novákoch, vo Vyhniach aj v Žiline. Samotným deportáciám od roku 1941 predchádzala arizácia, ktorej podmienky boli u nás tvrdšie ako v samotnom nacistickom Nemecku. Koncom roku 1942 a začiatkom toho nasledujúceho začína postupný úpadok slovenského
maďarského štátu. Nemecko totiž začalo vojnu prehrávať hneď na niekoľkých frontoch a všetko naznačovalo tomu, že západné mocnosti aj sovietsky zväz poraziť nemôže. V roku 1943 vznikajú na Slovensku ilegálne politické orgány a inštitúcie, ktoré začínajú pripravovať otvorené a ozbrojené vystúpenie proti režimu. Pod Benešovským vedením silnejú aj slová a myšlienky exilovej vlády Československa. Práve Slovenskému národnému povstaniu môžeme v konečnom dôsledku vďačiť za zachránenie národnej hrdosti v období druhej svetovej vojny. Povstanie bolo síce nakoniec potlačené a Slováci si zo strany nacistov museli vytrpieť aj mnohé násilné a krvavé represálie, no Slovensko vďaka nemu získalo medzinárodné povedomie o tom, že si po 8. mája 1945 zaslúži vlastné štátne zriadenie. Slovenský štát tak spolu s druhou svetovou vojnou zanikol a na našom území bolo obnovené predvojnové Československo. Dnešné video je na konci. Už v nedeľu sa môžete tešiť na novú epizódu Kocky a o týždeň vo štvrtok na novú epizódu Now You Know. Dovtedy, ako vždy, buďte smart, buďte interes.